ďalšom videu z série Minecraft Survival Multiplayer spolu s Francom. Ahoj! Ktorý tu vypúča zadok. A Franc, keďže máš nový skin, konkrétne upravený ešte aj s krampáčom, tak vysvetlí, čo sa bude dneska diať. Pôjdeme do bane, lebo Nicuj stratil ako si všetky veci, ktoré mal. Áno, presne tak. A absolútne nechápem, čím to je. V minulom diele bol timelapse, kde sme celý diel vlastne stavali túto plošinu a Franc vylepšoval podlahu v dome a ešte za kamerou si tu vylepšil svoju záhradku a svoj dom. Takže nám ho môžeš pekne ukázať, ináč nechápem, prečo máš za domom bambus. Tomu sa hovorí pestovanie, milý Nicuj. To absolútne nechápem. Dovi. Nepestujeme bambus. Aspoň na niečo je tá tvoja vec užitočná. No, v každom prípade ja si idem urobiť aspoň kamenný krompáč a nejaké takéto veci. Dúfam, že to mám niečo všetko. Ten iron ti tam zostal, ty som sa postaral. Dobre, mám meč, mám drevený krompáč, wow. Máš železo. A to drevo, čo som ti dal. Na dom. Nechcel som ti to off-screen robiť ja, tak som ti to nehal na teba. Ináč Franc skoro v každom dieli vyzerá ako odpad. Ale prečo? Si asi skoro všimli. Prečo? Pretože tu skoro absolútne nič nerobíš. Ale našťastie v timelapse robil podlahu. Hej, nič nerobím. Vylepšenie svojho domu som ten nič iné nerobil. No teda až na to, že sme išli do bane. Vážne musí zapadať slnko práve teraz. A ešte preto, že som vymyslela túto lesnú škôlku, čo tu máme. Že som vymyslel, že budeme mať vodopády a nie tu je úžasné schodíky. Schodíky tu budú aj tak, vodopády sú dočasné. No tak to nie. Poď sa vyspať. Áno, vodopády musia byť dočasné. Vieš, ako dlho to trvá? Zaberá to minimálne 5 minút videa. Dobre, ja si svoj nechám. Ja tam pestujem bambus. Tak to si tu sprav rovno jazierko. Vidíš, budem mať viacej miesta na vodopády. Preboha. Prepáčte za menšie lagy v čete. No poď spať. Už sa nudím. To v mojom mini domčeku, ktorom mám viac vecí než ty. Ja musím mať megalomanské stavby. Dobre, a my sa ozveme, až budeme v nejakej tej bani. Asi skôr v tej, čo sme boli minule, takže zatiaľ. OK, takže sme v bani, v ktorej sme boli aj si našiel železo! Wow. Musím ísť pre uhlie, pretože ako si nemám torčky. Počkaj, ja ti dám. Mám tu bloky, nemám ich na čo použiť. Uhlia? Čo? Ty ťažíš železo, ja ťažím uhlí, vieš? Nie, ja ťažím. No tu ti dám jeden blok. Môžeš si ho vykopať. Tak. No ako si mám 14 uhlia a nemám drevo. No, asi nemám drevo. Som si zbral. Nicuj, kakáme, čo je? Prezývka, čo Franc vymyslel po ceste. Kapa. Máme išiel dole, si to idem hore. Máme, zapneš na občer. Jej. Nie. Zapni. Aha. Nie, Je tu vidím netopierika, ktorý tu spinka. Netopiery v tejto hre nespia. Ani zvieratá. No veď. To je takzvaná logika Minecraftu, že to proste nič tam nespí. visel a vyzeralo to hrozne super. Boha, Franc, nevrieskaj. To poď som creeperovi, čo má od bachov. Od bachov, nepočul som hudbu. Hore alebo dole? Tu je riadne veľa lávy, tam budú možno dia.
Za mnou určite nechoď, hej? Nebo už tam idem. Nie, prosím, ale neber mi moje dia, ja som nejaké vidieť. Franz, ak dobre vieme, no tak potrebujeme diamantový krompáž na Nether portál a na enchanting, takže zatiaľ, ak tam budú diamanty, tak sú spoločné. Tak sú tvoje, lebo ich zobereš však. Hej, a neviem, nájsť Franca. Franz, už ťa vidím. Počkaj, ale tu je dosť veľa lavy. Creeper. Creeper! Pomoc! Ahoj. Pomoc! Tam máš creepera, choď za ním. Ďakujem, nechcem. Ďakujem, neprosím. Ohni. Kde? Šmejd. No, neviem, kde je šmejd, ale viem, že creeper tu neviem. No, dobre. Šmejd. Šmejde, kde si? Vidím tu prúdik lávy, ale creeper tu nevidím. To niekde bol. Viem, že zaliezol sem. Zaliezol. Radšej si za tebou do bezpečia. Co ma ochráni, možno. Nie. Zlato! Mám zlato. Čo, ty hnusák? To je moje. To je moje. Hej, uhni, to je moje zlato, ja som si ho našiel. Tak toto dopadá so všetkými, čo hrám proste. Vždycky všetko nájdem a vždycky všetko čorné. Jasné. Ber to tak, že ja som ti nečorol ani jedno zlato. Creeper za tebou! Našiel si ho. Debil. Našiel si ho, je On je tvoj. zaujatý tebou. Boh môj. Ja som ho to zobral. To je jedno. To čo má už 7 minút, to je divné. 7 minút a skoro nič sme neurobili. Našiel som lávu. Oh shit, niekto mi volá. Menšie technické problémy. Ja aj Pokiaľ som späť po menšom. Môžeš si zobrať to, čo tam zostalo. Wow. To nechám. Našli sme lapis. Wow, teda. Ty si mi... Franz našiel lapis. Áno. Ja idem dole. No vidíš, aký som dobrý, ty mi nedáš zlato a ja tebe lapis dám. Zlato je lepšie. Aha, zlato. Wow. Aha, skelly. To sa mi nejak nepáči. Je to cobblestone a predpokladám, že tu bude asi dungeon. Sprostá voda. Zastavte ju. Prečo tu... Čo je tu skelly? Neviem, ale mňa tu daj rozhodne není. Ahoj, Franz. Čaves. Ale niekde tu som... Počujem ho. Aha, opustené doly. Kde si? Tak asi budeme mať čo dneska a v ďalšom diele robiť, pretože... Skade má 10 zlata, to je jedno. Skade mám 10 zlata, to je jedno, to je proste... To je proste... Skelík! Franz, nevrieskaj, sedíš vedľa mňa a ako si ma Je tu z toho skelík. bolia uši. Plico, je tu skelík. To mi je úplne jedno, Franz. Prestrelka s kelíkov! Shit, kurva. Prestrelka s kelíkov! Je tu- Natáčaj to! Natáčaj to! Prestrelka s kelíkov! Počkaj, To je hashtag! Au! Postrelka, počkaj. Ahoj, skeleton, držím tebe. Au. Nič prestrelka s kelíkov. Shit, strelil do mňa. Tomu jednému o to ide a tomu druhému, ten druhý nás bráni. Dobre, skoro ma zabil. Len tak mimochodom, Franz, máš nejaké jedno? Lebo pomoc umieram. Sredná vás. Nemám jedlo a mám 10 zlata. Ja mám 30 eur. A je tu pavúk. To nie je úplne teraz. A je tu láva! A lávové jazierko. Je tu lávové jazierko, čiže tam možno budú tie dia. Mám iba kamenný meč, to je smutné. Ja mám drevený. Jak to? Ja neviem. Tak už sa nečudujem, prečo tak vrieskaš. Poď mi pomôcť. Tam je láva. Bohužiaľ netuším, kde si. Ty si hrozný. Čo idem s tebou? Láva. Poď sem. Kde si? Aha, tu je nejaká láva. 45 zombici zjavujú. Tak to by ma to... Aha, mám jedlo. Give me some jedlo. Mm-mm. Fuck you. Mám menej.
Koľko máš HPčok? Lebo ja mám 3,5. Aha, dobre, už sa všetko zožral. Už máš samo. Ty pažravec jeden! Je to bezpečné. Aj ja. Malo by byť. Je to bezpečné. Franc mi je momentálne úplne urytí. No vidíš, tak ja idem za tou lávou, tak čo? Ahoj Franc, našiel som ťa. Ty hnusák. Padaj do lávy. Ale ja som ju našiel. A ty hovoríš mne, že som na nič. Aha. Áno, to hovorím, pretože si mi nedal jedlo. No, hej, ale kto našiel lapis, kto našiel čo? Túto lávu som našiel napríklad. Teraz by som našiel ja, no, takže... teraz by som ťa mohol kľudne zhodiť, lenže nie som taká svinia, aby som ťa zhodil. Ja za svoju aj tak umrem, keďže nemám jedlo. Tam boli nejakí zombíci, môžeš sa tam ešte ísť pozrieť do jaskyne. Ďakujem, nechcem. Idem do opustených dolov. To by bola šťastie. Čakaj, pozriem sa, či nemám jedlo. Nemám. Mám nožnice, pomôžu ti. Na čo máš nožnice v bani? Ja neviem. Spadol som do nejakej diery, ale spolu proste nebolo, že bude to super. Aha, tu je železo. No nič není. Tak som nenašiel ani žiadnu čestku. Ja som nenašla ani žiadny diamant. To mi je úplne jedno. Teraz. Asi viem, na čo chceš, prečo chceš nájsť svoju šestku. Nie. Kvôli jedlu. Nie. Kvôli diamantom. Nie. Kvôli všetkému. Kvôli semienkam. Čo? Áno. Potrebujem semienka na dyňu a na melóny. Z tej mojej dyne už neurobíš nič, keďže je osvetlená. To je dosť smutné pre teba. Našiel som tu ďalšiu lávu. Chceš mi spomôcť? Ďakujem, neprosím si. Ďakujem, neprosím si. Ďalšieho skelíka. Ale neviem, kde je. Puškerová rodina. Puškerovi vzdialení bratranci. V opustených doloch. To si rozdelíme na 2 diely, pretože sa mi nechce vychádzať z tejto jaskyne. Mňa tiež nie. Nicuj! Poď mi už helpnúť, ty chujda. Ja som pre teba chujda, uvedom si, kto mi zožral meso. Ja? Začne nechodím z opustených dolov. No. Zaujímavé, že sme zatiaľ ešte nenašli ani spawner na tých divných spijdov. Divné, že som ešte nenašiel diamanty. Ser má s tým. Diamanty. Diamanty, diamanty, diamanty. Franc vrti. Diamanty. Aha, tu sú 3 jazierka, si poď mi helfnúť. Pozri, tu je jedno, tam je druhé a tam je tretie. Môžeš sa... Neviem, že divec to nevidie, takže... Aha, redstone. A zlato. Ale diamanty nie. To je smutné. Ale máme redstone konečne po dlhom čase. A lapis. Rapis, áno, rapis som našiel. No tak, ale redstone sa nám bude hodiť. Musíš uznať. To zlato. Tieto prúdy hnusné tu, čo tu robíte, sakra, nikto vám to nedovolil byť. Mňa štve tá láva. Mňa štve voda. No, tak to je divné. Voda ťa má zachrániť. Momentálne uhrytí. Počkaj, vidíš, tak keď ma to tak napadá, idem sa mi robiť obsidian. Tam už obsidian je pri jednom. Tomto. Ďalšie jazierko lávy. Mám šťastie. Čo ves? Vykop si železo, jedím potom redstone, alebo nie, ako ten železo. Ja mám menšiu prestávku v natáčaní. Prosím ťa, strihni to. Trošku strih. Vidím ťa. OK, takže sme späť po Francovej menšej pauze. Ja si tu zatiaľ vykopem redstone. Počkaj, nehaj mne, ja mám len 5. Čorka! To sú moje redstone. Ja som sa sem poctivo dostala, ty mi sem prídeš a vykradneš mi to. No vidíš, ale kto to tu poctivo našiel? Tvoje máma. To bylo hnusné.
jasný. Jak tvoje máma. Nebo tá tvoje. To spíš ne. Ne, ja som v láve, Dorima. Voda. Dobre, som tam. Aha, to máš za... Sakra, s Bohom, rozdelím to na 2 diely.